Ahojte všetci, dovolte mi pozvať vás na 6. ročník modelárskeho festivalu, Podhalanský festival modelársky Čupaga 2025, ktorý sa uskutoční 24. a 25. mája pre našich západných bratov kvietna 2025 v Novom Targu. Neviem, čo by som dodal. Chodívame do Poľska každý rok, pre nás je to najobľúbenejšia akcia. Je to blízko Slovenska, takže verím, že príde viacej Slovákov a tešíme sa na príjemnú atmosféru a výborný sprievodný program. Teraz odoznám slovo našim českým bratom. Jak ty máš? Zdravím vás všechny, pro nás je to sice trošku dál. Přijeďte, moc příjemné prostředí, moc příjemní přátelé, musíte tam být. Čau. A ve finále tam budeme my 4 a to je set sakra důvod tam být. Čau.